Asi najhoršie znášali karanténu malé deti. Svoje by o tom vedela rozprávať moja kolegyňa Dana Čapkovičová, ktorá si to prežila s dcérkou Sárou. Čas letí neuveriteľne a prvé dieťa našej moderátorky Danky už má rok aj pol. Danka hovorí o krásnom období, ktoré spolu prežívajú. Stále niečo vymyslí alebo niečo povie také, že my až plačeme od smiechu, akože to je Kelišová, prosto všade hneď musí skontrolovať, veľmi je spoločenská. Áno? Je tataj. Hojda, pôjdeme, keď sa dievčatko dohojda, dobre? Počkáme a potom sa pôjdeš hojdať. Malá Sárka chodí s rodičmi pravidelne do zoo, dokonca navštevuje hodiny gymnastiky či plávania. A tu sa začína príbeh, ktorý poriadne zmenil život aj maličkých detí. Prišla karanténa. Prvé dva týždne boli dosť ťažké, lebo stála pri dverách a chcela ísť von za deťmi. Danka s manželom totiž prísne dodržiavali pravidlá a naozaj sa s nikým nestretávali. Potom si našla korona kamarátov. A krížom od našej terasy na 5. poschodí taký balkónik, kde sú dve deti. Jedno je trošičku mladšie od Sárky, druhé je staršie. Tak tam chodili, vykrikovali si a ukazovali si hračky, aké majú. Ďalším šokom pre malé dieťa bolo uvoľnenie opatrení, keď naživo uvidela u nich doma po týždňoch karantény iných ľudí. Keď videla môjho brata prvýkrát s priateľkou, ktorí boli teda prví ľudia mimo nás dvoch, ktorých videla bližšie s nami a dokonca s nami komunikovať, čo bolo pre ňu nová vec, tak až sa rozplakala. Dnes už chodí Danka s malou Sárinkou postupne aj na ihrisko medzi iné deti. Musíme ísť na to ale postupne, lebo už keď je ich viac, tak už je nesvoja. Aj situácia po pandémii je pre malé deti opäť niečo nové. A tak malého človečika je to prosto extrémne dlhá doba, ktorá jej bude chýbať v tej socializácii. Ja dúfam, že to čoskoro dobehne. No. Erika Barkolová, Televízia JOJ. Idol žien Jean-Paul Belmondo je na tom fyzicky zle. Na pohrebe kamaráta sa nedokázal postaviť na nohy. Viac sa dočítate na webe topstar.sk.